dzieci, dwaja najstarsi. Martin, ideš? Poď mať ho. Slavo, drž si ho. Musíš mať ho. Drž si ho, Slavo. Výborné, výborné. Poď za ním, poď za ním, nepúšťaj si ho. Lebo tam sa nedá ani pustiť, ani ubrzdiť, ani nič. Thank you.
aspoň máme divákov, myslím. Do cíla. 76 ide. Ako bolo, detsko zlaté. Dobre, no. Nie, neviem, to len počítal priberol do cieľa, že ktorá bola ťažko dnes nepovedať. Pribiehať do cieľa. Vidí aj za... Nevyrušu. 63. Emilka Chudíková z Prešova. Máme celú. Trnavčania celú kochu priniesli a aj dobre behajú. Darmo. Základňa je základňa. Metka je... 73. 94. Počkaj, 74. Lepíš je muži 3. Áno, áno, dobre. Neštartuj spolu. Šepeň 94. Bože, moment. Ako ja budem? Peťo, stačí. Stačí.
srnky možno. Musím ísť viac doprava, lebo som ho strátil. Už ho mám. Tento Ujo tu má 79 rokov. Budeme posledný. Do včerajška. Čo bolo tu beda, ty pojdeš. My si vyrobíme trať, nechaj tak, počkaj ešte, že on sa umie. Pozor!
Plece zlomené. Na jar, čo som bol na jednom prechode, tak som mal nedostatočný tréning. Dobre, tak to mi poviete ty to, dobre? Ešte prosím, raz. Môžeme. Takže pán Vybok, ako ste spokojní so svojím výkonom? Tak ako je, musím sa priznať. Mal som ruku zlomenú na prechode jednom jarnom, tak odtedy som s tými tréningami poslabší. Ale som tu, som ho absolvoval a svet beží ďalej. Ako sa vám páčila trať? Trať je náročná. Predtým sme behávali okolo Štrbského jazera. To bolo také solidné a toto, tento úsek tu je náročný, ten posledných tých 300-400 metrov. Chystáte sa ešte tento ročník nejaké preteky absolvovať? No pravda, ja mám, nemám žiadne vákum cez celý rok a trénujem a nie pripravujem sa špeciálne na žiaden pretek, ale chodím z preteku na pretek. Ďakujem veľmi pekne. Veľa zdravia. Dobre, poďte.